Komu treba toľko perníkov? Zbytočné plitvanie. Ale nemudruj, no. To sa stáva aj v iných rozprávkach. Nielen v perníkovej chalúbke. Zlaté staré časy. Že som sa strepal dole, ale ešte aj toto. Čo je to? Chutí to ako čokoláda. No konečne, žiješ. Daj pozor, aby si nespadla. Vyzerá to ako čokoláda. Ochutnaj. A čo, keď je to nejaká otrava? Otrava? Alebo že by tu bol havaroval kamión s čokoládou. Naozaj je to sladké. Áno. A chutné. Čokoláda. Čokoláda. Ešte 4 krát.
Už vás máme. Nás? Á, braka, kruci, špagát, sladká pasta zabrala. No, pekný. Pekný, holúbkovia. Nie ste vy náhodou Marienka a Janík? Nie, prečo? Ticho, otázky tu kladiem ja. Ste, nie ste? Budete. To tu už tak chodí. A okrem toho chytili ste sa do pasce? Do sladkej, ale do pasce. Ja som totiž tá najväčšia, najmúdrejšia, najšikovnejšia. Čo je? Najsladšia. Áno, najsladšia ježibaba v celom okolí. No. A pretože ste siahli na našu čokoládu, ako aj na perník, stihne vás trest, ako sa patrí. Tu, pomocníčka Zuzka sa o vás už postará. Keby niečo, zavolaj. Ja sa idem natiahnuť. Najprv nám vráte perníky vy, chazi sveti. Čo vidí, to ruka vezme, zničí vám kvety, poľné aj lesné. Čo oko vidí, to ruka kmáše, zelené, modré, všetko je naše. Tresky, plesky, hromy, blesky, do kože sa nik nemestí. Moja zlost má ústa smedné, čo skoro tu každý zvedne. Od strachu sa už aj tasú.
teraz s tie našimi zajacami? Ťažká je ruka rozprávkového zákona. No a teraz čo? Milá Ježiš, slečna, a nedalo by sa inak. Nic sme vám predsa neurobili. Neurobili ako neurobili. Ujedali ste z našej čokolády a perníka. To je nič? Kam však teraz s vami? Vysielačku, kde je moja vysielačka? Tu je žibaba Zuza, tu je žibaba Zuza. Šéfka, kam s nimi? Čo, akože čo, chlapca do chlebíka, ide sa do služby. Aha, rozumiem. Ako v rozprávke. Ale chlievik už predsa nemáme. To nič. Chlapca zviazať a vykrmiť a dievča bude ďalšou slúžkou. Ja ti dám vykrmiť. Bež, volaj o pomoc! Ja ti dám, ty špekulant. Len nech si volá. Aj tak sa okrem ozveny ničoho nedovolá. Zvláštne. Vyzeralo to ako rušenie a ono je to hudba. A dosť silná. Bolo to odniekiaľ zblízka. Poďme, zistíme to. Chlapci, chlapci. Vyzerajú v celku tak naživí. Poďme. Všetko sa tu lepí. Lepí, lepí. Ako žuvačka, čo? Chlapci sa nám prilepili na žuvačku. Teraz pokanie ho vrecka on. Nemôže.
žuvačku, tiež ostrčil do váčku. No a teraz krčí plecia on. Ako Juda, ako Juda, ako z vrecka von. No ako. Iba tento žuvačku nestrčil si do váčku. Môže teraz on vyťahnuť si ruku z vrecka von. Žuvačku, strčil si ju do váčku. No a teraz ako vidieť on nemôže dať, nemôže dať ruku z váčku von. A preto iba tento žuvačku nestrčil si do váčku. Môže teraz on vyťahnuť si ruku z vrecka von. Nemôže, nemôže, chudáčik. Ako by aj mohol, keď sa prilepil. A ty si kto? Ježibaba. Najväčšia. Najmúdrejšia. Najšikovnejšia. Najslabšia. Ježibaba v celom okolí. A vy, červy, vy ste z ktorej rozprávky, ha? Ja nepamätám sa, že by som vás videla niekedy mrvica tu. Neuveriteľné, ona presa nevie, kto sme my. Sme preča, rockeri, reperi, superi! Thank you.
chcete ohúriť? Mňa? Ježi babu! Najväčšiu! Najmúdrejšiu! Najšikovnejšiu! Najsladšiu! Áno, áno, najsladšiu! Ježi babu v celom okolí! Tak to sa vám veru nepodarí! Pomocníčka Zuza, ku mne! Roztriediť chalanov do chlievika? Chlievik už nemáme. Čo? Tak teda chalanov a vôbec nemáme toho prvého, a? Tam, vo vozíku. No. Tak tam šupni aj tých ostatných. A dievčatá? Dievčatá budú nám slúžiť. Toľko slúžok. Rozprávkový luxus. A vôbec, ktorý z nich je chlapec a ktoré dievča? Ja sa v nich nevyznám. A braka, krúci, špagat. Poľa, kedy mali v rozprávkach sukne baby, a? Chalani nohavice. Tak. Baba? Nie, ja som chalan. No tak počkať, dosť! Chalan, baba, znie to veľmi záhadne. Pravda či žaba, vodník Ježi baba, ktože to z vás uhádne. S malušnicou v jednom uchu robí dojem pre veľký. Aj keď sa to nezdá, je to veľká hviezda, mohla by ísť do telky. Čudné kroje a smiešné strihy na šaty, tak nikto nevie presne, ktože to je slečna či chlap strapatý. Že dosiaľ nepoznal svet takú čudnú a smiešnú príšeru, tak ťa vraj straší aký už dnes domaku vrabce straší zoberú. Kostúchni chalan, baba, je to na smiech takto chá. Si len malá žabka, ktorá bude hapka, jedna z mnohých chalan bab. Da-da-da-da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da. Blázivý chalan, baba, chalan, baba, máš ty veľký pek. Da-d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 a. Veď ty už chalan, baba, chalan, baba, všetkým si na smiech. Da-da-da-da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da-da. Blázivý chalan, baba, chalan, baba, máš ty veľký pek. Ty už chalan, baba, všetkým si na smiech. Tak čo, holúbkovia? Už ste súci na uskladnenie. Čo tu budeme mať? Veľkovýkrmňu Janíkov? To sa už dnes neoplatí. Ale o zásobách si nepočula? Vyúdiť a hotovo. To bude hostina. A vy, pomocníci, rýchlo rozkúrte v peciach. V peciach? My? A do zásoby? To by sa nám muselo chcieť. Vraj, chcieť? Bude sa vám musieť chcieť. Ja som totiž Ježi baba. Najväčšia. Najmúdrejšia. Najšikovnejšia. Najzlačšia. Áno, najzlačšia Ježi baba v celom okolí. No, takže neodvrávať. A vy, pomocníci, hip. Hop, do práce. Hip-hop! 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 Keď hip-hop, tak hip-hop! Keď hip-hop, tak hip-hop! Check it out!
hip-hop je bomba, pravý aj tomba. Hip-hop je hravý, aj Jackson vravý. Hip-hop je skvelý, píšem Kelly. Hip-hop je magnet pre hviezdu Janet. Čoko, čoko, čokoládu, môžeš získať, dám ti radu. Poskoč hip, hip, hop, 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 aj po strop. A už poznáš super tanec, je to hip-hop nový tanec. Tancuj jeho celý dav, wow, wow, wow. Check it out! Čoko, čoko, čokoláda. Abraka, kruci, špaka, čo sa tu deje? Ja nestrpím, aby nás taký odkúde si nakazili. Oj, praste sa k peci, všetkých vás upečem, upečem, upečem. Ale pekne to ružová. Daj nás upečie, ťažko, na to nemá. Čo to trepeš? Zuza, Zuza, počuješ to? Zuza! Ja už dávno tvrdím, že sa to pečenie už nerobí. Je to staromódny ježibabský recept. Že nerobí, nerobí. Ja, starý recept. Už aj ty si spochabela. Ja vám ukážem, čo sa robí. Nerobí, nerobí, nerobí. Zamrzni vám úsmev na tvári. To vám sľubujem. Uvidíme. Zabrkám, zabrkám. Slovo vypustia, slovo kráča náhlivo. Nešťastie sa stalo, ach, aj to slovo krivé je. Musí chodiť obalo, kde si žiaľe vyleje. Nemajte ústa krivášky, sú s nimi iba ťahášky. Nevedia spievať a zasmiať, vedia sa iba nafúkať. Nemáte ústa kriváčky, sú s nimi iba ťahačky. Nevedia spievať a sa smiať, vedia sa iba nafúkať. Také ústa žiada si iba zo sní zlostnica. Robí nimi grimasy, mračí sa a zlostí sa. Nemáte ústa kriváčky, krivia sa veď sú krivačky. Nevedia úsmev vykúziť, je s nimi veru smutno žiť. Nemajte ústa kriváčky, krivia sa veď sú krivačky. Nevedia úsmev vykúziť, je s nimi veru smutno žiť. Bavíte sa, holúbkovia. Takže vy ste sa opovážili pochybovať o tom, že som... Že som... Som najsladšia. A aby som vám dokázala, že nežartujem. Upečiem si toho prvého Janíka. Zuza! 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 Pozri sa mu na prst. Vystrč prst. Ej, už sa mi slinky zbiehajú. Rúčky chrúb, dôčky chrúb. Ej, no tak bude to. Ten prs. Ale
ukáž. A braka, krúci špagát, ale to toto, že je prst? Veď je to obyčajné drievko, Zúza. Aj, čo nevidíš, mama, teba vytrestať. Keď kto by bol povedal, že je podvodník? Vyzeral celkom jedlý. Podvodníček svetom kráča, tisíc ľubov stále má. Sladko spieva ako vtáča, chystá sa do neznáma. Podvodníček herec dobrý, veľa masiek vystrieda. Oklamal už zebry kobry, je to klamár nezbeda. Má ušničky krásne zlaté v ušiach, ba i v nose má. Gate tie sú samé diery, trčia z neho kolena. Podvodníček nesmeje sa, narieka a trasie sa. Kamarád ho okabátil a plesá. Podvodníček preto chvíli nemá žiadne peniažky. Zná ho strašia čierne díly, chytajú ho za striažky. Podvodníček nesmeje sa, narieka a trasie sa. Kamarád ho okabátil a plesá. Svetom kráča, tisíc ľubov stále má. Sladko spieva ako vtáča, chystá sa do neznáma. Podvodníček, herec dobrý, veľa masiek vystrieda. Oklamal už sebry kobry, je to klamár nezbeda. Má ušničky krásne, zlaté v ušiach, ba i v nose má. Gate tie sú samé diery, trčia mu z nich kolena. Podvodníček nesmeje sa, narieka a trasie sa. Kamarád ho okabátil a plesá, a plesá. Podvodníček preto chvíli nemá šance peniažky. Snáho strašia čierne víly, chytajú ho za striažky. Ľutujem, ale nemal si podvádzať. Teraz ťa už ťažko zachránim. Len sa točte kolieska. A vy čo stojíte ako tvrdej? Kamu sa nám tu upiesť a vy nič? Ale nestaraj sa, všetko je premyslené. Ideme! Yeah.
môžeme urobiť poriadok. Potrestať Ježibabu a tak ďalej. A braka, krúci špagát, tu sa to opovažil siahnuť na mňa, na Ježibabu. Už nie si naj. Asi ťa upečú. A to nemôžete urobiť. A čo medovníky? Medovníky bez Ježibaby? To nie. Prečo nie? Si zlá, jedovatá, zlomysená. Medovníkom nebudeš chýbať. A medovníkom nie, ale rozprávka áno. To je fakt. Čo s tebou? Kto nás bude strašiť? Bolo by tu jedno riešenie. Aké? Musela by si nám sľúbiť, že už nikdy nikoho nebudeš chcieť chytiť a upiecť, okrem medovníkov. A nám dáš voňavé medovníky a očaruješ pomocníčatá. Braka, krúci, špagát, no čo už mám s vami robiť? A nech je po vašom. Sľubuješ? Sľubujem. Odchádzam do dôchodku. Unavená, ale šťastná, vracia sa vždy k deťom. Letí, letí rozprávočka, letí šírim svetom. Unavená, ale šťastná, vracia sa vždy k deťom. Navštívila staré časy, s novými igrovná. Snehulienka, baba Jaga, aj koza je nová. Navštívila staré časy, s novými igrovná. Snehulienka, baba Jaga, aj koza je nová. Dnes už baba miesto metlí na minútku preletí aj polovičku sveta. Dnes už baba miesto metlí na rakete lieta. Za minútku preletí aj polovičku sveta. Nové hračky, automaty a moderná veda. Dnes už ani v rozprávočke utajiť sa nedá. Nové hračky, automaty a moderná veda. Dnes už ani v rozprávočke utajiť sa nedá. Chýbať. No boli celkom milí. Nevadí. Máme ich na videu. Fakt. Zuza, poďme si to pozrieť. Do kože sa nikde nemestí.
kaljeno. Živo vo žuvačku, tiež ostrčú do vačku. No a teraz krčí plecia on. Ako Juda, ako Juda, ako z vrecka von. No ako. Iba ten, kto žuvačku nestrčil si do vačku. Môže teraz on. Kalan baba, znie to veľmi záhadne. Prabe za křižava, vodný ježi baba, ktože to z vás zvládne. S mališnicou v jednom uchu robí dojem pre veľký. Aj keď sa to nezdá, je to veľká hviezda, mohla by ísť do telky. Čo má láka, hip-hop to je ako letáka. Hip-hop to je to, čo rytmu stáže. Hip-hop dnes letí, ovládá pláže. Hip-hop to je to, čo mám v duši. Hip-hop hrá a ja som to použí. Hip-hop ten rytmus nás volá. Hip-hop znie a letí aj v školách. Čoko, čoko, čokoláda, to je to, čo má tak rada. Vymením ju za tanec, super. Nemajte ústa krivášky, sú s nimi iba ťahášky. Nevedia spievať a zasmiať, vedia sa iba nafúkať. Nemajte ústa krivášky, sú s nimi iba ťahášky. Nevedia spievať a zasmiať, vedia sa iba nafúkať. Naušničky krásne, zlaté v ušiach, ba i v nose má. Kate, kde sú samé diery, trčia z neho kolena. Podvodníček nesmeje sa na rieka a trasie sa. Kamarád ho okabátil a plesá. Na rakete lietam, za minútku preletí aj polovičku sveta.